Ahojte všetci znamenie leva, toto je váš výklad pre vás a ja sa na vás teším a som zvedavá, čo bude na v apríli. Dáme si tieto karty sem. Takto. No. Na začiatok vám chcem povedať, nerobím osobné výklady, ani neponúkam žiadne iné služby. Nemám na to čas ani priestor. No a v tomto videu bude obsahovať, toto video bude obsahovať anglické slova, ako je the world, the empress, the page of swords a takéto, áno. Takže, ak vám to vadí, tak vypnite ma a nájdete si po slovensky. Ďalej, je to kolektívny výklad pre vás všetkých. Takže, znamenie leva, anjel, archanjel, duchovný sprievodca, znamenie leva, presunieme sa na leva. A ideme ďalej. Znamenie leva a apríl 2023. Znamenie leva a apríl 2023. OK. Máme tri karty. A tu je Seven of Cups. Seven of Cups je karta veľa príležitostí, veľa možností, veľa, viete, že neviete, čo si vybrať. Ale očividne si vybral, a to je materializmus, materiálne veci. Ďalej vyšlo The Nine of, nie, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, nine of Wands, levy. Nine of Wands je karta, kedy už nevládzete, lenže v tomto deku a je tu podpora. Takže keď nevládzete, v apríli vás čaká niekto, kto vám pomôže. Kto bude s vami, bude vás podporovať a už nebudete na to sami, ale už budete mať podporu. Pretože ste úplne hotoví, nevládzete už. Ďalej máme tu The Sun a to je slniečko, takže s touto podporou, ktorá k vám prichádza, vyjde slnko. No, že budete sa cítiť o mnoho krajšie a lepšie. Čo bude paráda pre vás. A ďalej. Lepí. Znamenie leva a apríl 2023. Čo čaká znamenie leva v apríli 2023? Dobre, pozrite sa, The Tower. The Tower, táto karta znamená náhla zmena. A keďže tu z touto The Tower vypadla karta Nine of Cups, a to hore, znamená, že to bude spoločné. To niečo znamená spolu. To znamená, že príde náhla zmena, nečakaná. Že ste to vôbec nečakali, ano, že bum, a šťastie. Lebo Nine of Cups je naplnenie, je šťastie, je radosť, je to niečo, čo ste po čom túžili. Je to karta sní sa stane skutočnosťou, ano? Že to je to veľká, veľmi šťastná karta Nine of Cups. Takže, a vyšla vám z Tower, to znamená, že bum, náhle, to nie je tá, nebude tak, ako vy ste si to predstavovali, že a to bude v týmto smerom, to bude takto. Nie, to bude tak, že ani ste nečakali. Vôbec, absolútne, poviete si tak, ja som už ani nedúfal, hej. Tak ani by mi ani sa mi nesnívalo, že toto sa mi stane. Tak sa to stane. Vy odídete preč. Vypadla mi tu karta. A ja tieto tri karty nechám a vám ich potom vysvetlím, dobre? Duchovný sprievodca. Apríl 2023 a znamenie leva. Apríl 2023 a znamenie leva. To je veľa spirit. Apríl 2023 a znamenie leva. Takže sedí mi to. Sedí mi to s kartami, ktoré mi vypadli. Sedí mi to. Vás trápi aj zrada, aj láska, aj takéto veci, čo sa týka lások, ano, romantických lások. Aj to vás trápi, pretože zlomené srdcia, sklamania, bolesť, trápenie, ano,
To je Seven of Swords, rada. Prišli ste na to, áno. Ten of Wands je karta, kedy... To je už veľká záťaž, to nevládzete už nielen fyzicky, nielen psychicky, ale aj fyzicky už nevládzete ďalej ísť. Ale že v tomto balíčku táto karta mi predstavuje, ona už nemá tých, lebo vo bežnom tarote tých 10 palíc nesie v rukách. Lenže v tomto balíčku už má ich iba vo v kufri. A všetko nesie niekto druhý, no tú ťažobu. Takže rozdelíte sa s niekým, tá podpora bude. A fajovka, veľký žiaľ, veľký smútok, veľké trápenie, a mne to sedí s touto kartou. A Three of Swords. Áno, veľký žiaľ, veľká bolesť, to nie je len také. Five of Cups nie je bolesť len taká, že si poviete, ale prestaň, však čo telo sa trápiš? A vy zrazu, už sa netrápim, už je dobre. Toto je bolesť veľmi, veľmi, veľmi ťažká. The Page of Cups je niečo, čo mali ste radi, čo ste milovali, a to ako keby ste stratili milovanú osobu. Alebo stratili ste niekoho, koho ste veľmi milovali, ale tá osoba vás zradila. Máme tu Seven of Swords, vás bodla do chrbta, no, nečakanie. Ale vyšlo vám Six of Swords a od všetkého tohto odchádzate preč sa niečím lepším, Levi. Dúfam, že ma bude dobre počuť. Takto. Dáme to. No. To, čo počujem teraz, je neprestávať ísť. Možno niekto z vás potrebuje počuť, že sa nemá vzdávať, ale má ísť. Neprestávajte ísť, pretože teraz už ste blízko k tomu úspechu. Ďalej. Znamenie leva. Leva. Nový duchovný sprievodca. Znamenie rak. Raka, nemáte niečo s rakom? Nemáte rakov do svojho toho kruhu? Môže byť. Znamenie leva. Apríl 2023. Tu sa zlepšuje. The Nine of Pentacles reverse. Proste odchádzate od tohto. Odchádzate preč. Od Nine of Swords odchádzate zo Six of Swords znova. Odnova. Zrazu máte niečo pracovné. Možno aj rozhodnete sa, že už nechcem pracovať. Ja mám takú krásnu kartu. Dneska som si kúpila. Nine of Pentacles. Karta práce. Možno sa rozhodnete, že už tu nechcem pracovať, nechcem byť v tejto práci, nedáva mi nič táto práca a pôjdete preč. Môže byť aj to, že najväčšie trápenie máte v práci. Aj to môže byť. A zase tu máme Nine of Wands. Už som vám raz ukazovala Nine of Wands, dva raz. Aj tu. A tu dostanete podporu, vidíte. Nine of Wands je opačne, to znamená, že sa to zlepší. To trápenie, to stále... Viete, táto karta takto znamená, že nekončiace sa, no. Nekončiace utrpenie, že proste to stále je to... Ne... Vy čakáte, čakáte, čakáte a je to ako keby nekonečný príbeh. Hej? Že nič sa nedieje. Že furt len to isté a je to nekonečné. Táto karta znamená toto. Lenže je opačne. To znamená, že niečo sa pohne dopredu, pretože vy odídete od tohto a vy dostanete pravdu. The Eyes of Swords je karta pravdy. Je to karta rozjasnenia. Ano? A ešte v tomto, mne to pripadá v tomto obrázku, lebo ho tu ako keby, viete, robia z neho rytiera. A rytier mečov je rýchlosť. Rytier mečov znamená rýchlosť, že sa niečo pohne dopredu veľmi rýchlo. A ďalej.
Objasnite mi kartu Eight of Pentacles. Eight of Pentacles. Budete sa držať práce. A tam vidíte jasnosť. Tam sa to rozsekne. V práci. Alebo pracujete na niečom. Lepšie mentálne zdravie. Rozhodujete sa, ako cestou pôjdete. A tam to robíte dobre, pretože vy odídete. Zase Six of Swords. Dvakrát. Znova. Odchádzate preč. Vy odchádzate od trápenia, od plaču, od toho všetkého. Idete preč. Že už proste nie a zrýchlenie tam vám vyšlo. Som videla Eight of Wands. Eight of Wands je karta rýchlosti a komunikácie. Čo ešte pre znamenie? Čo ešte pre znamenie leva? Lev a apríl 2023. Znamenie lev 2023. Znova máme tu aj zo Swords, to znamená pravda, máme tu Four of Wands a to je karta 11-11, no keď často vidíte 11-11, je to váš odkaz, je to domov, harmonia, svadba, oslavy, no. A ďalej tu máme Knight of Pentacle, je to spomalenie, to je toto, Eight of Wands, že nekonečne, ale stále buď trpezlivý, ale buď trpezlivý a ešte vydrž, a ešte toto, to je nekončiace, áno. To je táto karta. Trpezlivosť. Buďte trpezliví, je to spomalenie. The Two Swords. To, keď sa nedokážete rozhodnúť, čo urobíte vo svojom živote, levy. Vy keď sa nedokážete rozhodnúť, pôjdem týmto smerom alebo týmto smerom. A stojíte na mieste, pretože sa neviete rozhodnúť, kam pôjdete. To je toto. Že potom sa všetko spomalí. A nejdete ani dopredu, ani dozadu. Pretože neviete, čo robiť ďalej. Tak mi objasnite, ako sa to všetko skončí. To nerozhodnú. Two of Swords Reverse je Nine of Swords. Pretože Two of Swords, vy ak sa nedokážete rozhodnúť, vy ste mali tu Nine of Swords. Vy ak sa nedokážete rozhodnúť, tak vás to dáva do depresie, do smutku, do žiaľu, do trápenia. Vy sa musíte rozhodnúť od tejto energie odísť preč. Čo ešte pre levo? Levy a apríl 2023. The Empress. Toto je veľmi skvelé, pretože keď vám vyšlo The Empress a Eight of Swords Reverse, znamená, že sa zlepší vaše mentálne zdravie, vaše to mentálne, to, čo, na čo vy stále myslíte, sa zlepší. A The Empress je karta, kedy ste produktívni, ste plodní, robíte niečo, no, tvoríte. Takže skvelé, skvelé. Čo ešte čaká? Levo, apríl 2023. Máme tu pár. Budete sa držať. To je veľmi dobrý pár, ktorý v sebe sedí. To znamená, je to ako niekto, kto patrí k sebe. Môže ísť o lásku, môže ísť o partnerstvo. A držať sa budete tohto pár. Vy budete dokopy. Bude to stabilné. Bo ide o vzťah, tak vás čaká stabilný vzťah s niekým, kto k vám sedí. Budete sa toho držať. A The Emperor a The Empress je niekto, sú to veľmi plodné energie, áno, a sú to energie, kedy je to stále. Je to stabilné, je to stojí to na mieste, akože je to pre vás to ideálne sa držať týchto energií. A vy sa budete držať. Objasnite mi ešte Four of Pentacles pre levo. Four of Pentacles pre levo. Budete sa držať svetla, budete sa držať radosti a šťastia. Hovorím vám, to bude naplnenie, pretože vás čaká objasnenie. Vás čaká objasnenie, čaká vás pravda a vy už budete vedieť, že akým smerom sa vydať. A budete sa toho držať. A to ma, dáva ma spať, tá levanduľa ma dáva spať. Mi spadlo černá soľ. Teraz si dáme tieto karty, potom Archaniela Michaela.
A nie, znamenie leva a apríl 2023. Sústreďte sa. Sústreďte sa na to, čo chcete. Je teraz veľmi dobrá šanca, že to dostanete. Apríl bude pre vás veľmi dobrá uchopiteľná šanca, že dostanete to, po čom túžite. Rast. Rast. Vy budete rast aj duchovne, aj osobne, celkovo. A ešte tu píše, že musíte nechať odísť svoju komfortnú zónu. Tam, kde sa cítite pohodlne, odísť. Aby ste trochu zažili aj niečo iné. Je to to, že byť mimo, no, výjsť von zo svojej ulity a zažiť niečo aj iné. Vy ste asi tak, že ale toto je tak dobre, je to dobre, je to tak a ďalej, ja už nechcem meniť. Ale niekedy by ste mali odísť z tejto komfortnej zóny a vyskúšať niečo, napríklad trošku risk, no, trošku inak, aby ste to... A myslíte sami na seba, aj na sami na seba. Pracujte na sebe. Tu píše, že budete bohatí a šťastní. Vidíte? Budete bohatí a šťastní. Milujte samých seba. Vidíte von. Tu mám dve karty, kedy ukazuje, že vidím von. Ako keby vidím von zo svojej komfortnej zóny. Vidím von a ukážem sa. No, to som, čo som, hej? Archaniel Michael. Vidíte, že ja som ani nečítala toto tu. Čo to znamenajú tie karty? Tú knižku. Aniel Archaniel, duchovný sprievodca. Tak Michael mi povie, keď niečo také, že čo to znamená. On mi dáva tu takú hneď, že Archaniel duchovný sprievodca. Levy. Znamenie leva a apríl 2023. Znamenie leva a apríl 2023. Sa musíte sústrediť na to, čo chcete. Vy sa musíte sústrediť na napríklad na svoje plány. Ak niečo si naplánujete, sústredite sa len tomu. Ak ste veľmi, že aj, tu myslím, to, to nie je dobre, pretože nič neurobíte 100%. Takže vyberte si jednu vec, čo chcete robiť a potom to robte a sústredte sa na tú jednu vec. Ďalej čakajú vás veľké zmeny, čakajú vás zmeny, transformácie a zmeny a ďalšie príležitosti. To je toto Eight of Cups, kde máte veľa príležitostí. Na radostné príležitosti to budú. Veľmi radostné príležitosti. A urobte rozhodnutie. Two of Swords. Vám vyšlo reverse. Nedokážete sa rozhodnúť, a čo mám robiť a kde mám ísť. Áno, rozhodnite sa. A vyberiete si a urobíte prioritu zo seba alebo ostatní. Rozhodnite sa. Budete robiť veci pre seba alebo len pre ostatných. Vyberte si. Vy si zaslúžite radosť, tu píše. Zaslúžite si byť šťastný a zaslúžite si radosť. Takže myslite na seba a nechajte ísť. Táto situácia vám už neslúži. Už dávno nie, už toto nie je pre vás. Michael vás vyzýva, aby ste ho zavolali, aby odstrihol alebo odsekol všetky energetické spojenia s minulosťou. Aby ste mohli ísť do budúcnosti už čistý. To len stačí povedať, Archaniel Michael, odsekni všetko z mojej minulosti, aby som mohla vkročiť, alebo mohol vkročiť do budúcnosti čisto. Ďakujem, čo znamená leva a apríl 2023.
Vyšlo nám tu želaj si ochrana a strážny démon a šťastie. Strážny démon mi pripadá karta ako, pretože to je Lucifer, to je diabol. Ozajstný, áno. Táto karta predstavuje ozajstného diabla. Ale nie, akože nie ste chránení ako diablom. Vy ste chránení pred ním. No, vy ste chránení pred ním, aby nemal k vám prístup. Vaše želanie, vaše šťastie je chránené pred ním, aby ste mohli byť šťastní, aby ste dostali to, o čo ste si želali. Tak to chránia. No, chránené. Je to chránené. Vaše želanie, vaše šťastie je chránené pred ním. Takže don't worry. Everything is okay. No, čo vám ešte dám? Dávam ešte toto. Ja chcem duchovný sprievod sa znamenie leva. Znamenie leva a apríl 2023. Znamenie leva a apríl 2023. Vianoce, december. Čo sa stalo vy na Vianoce a december? Levo. Ste boli smutní. Takže v decembri na Vianoce sa stalo niečo, čo vás dalo dole. Boli ste smutní, boli ste nešťastní, trápili ste sa. A čo sa stane teraz, v aprílu 2023? Čo sa stalo teraz, v aprílu 2023? Čo sa stane? Levo, znamenie len. Niekto chce byť s vami. To možno ten Emperor a Empress, čo vám vyšlo. Súcit. Niekto chce byť s vami. Usporiadajte si život. Mali by ste si usporiadať váš život. Dať dohromady všetko. Máte silnú myseľ. Takže hovoriť si pozitívne veci, ako som silná, som milovaný a také som bohatý, som šťastný, som milovaný a také viete opakovať si, pretože to vy ste máte silnú myseľ a manifestujete. Mi to pripomína energiu The Magician Mag. Ďalej, niekto chce byť s vami. Chcem, aby sme boli spolu. Niekto chce byť s vami. A súciti s vami. Tá osoba súciti s vami. Buď ste boli smutní, možno nejaký rozchod. A po tom rozchode musíte usporiadať si svoj život späť. Pretože vás čaká tá láska, to šťastie. Uvidíme, čo láska. Dáme láska, levy. Znamenie leva a láska. Znamenie leva a láska. Znamenie leva a láska. April 2023. Znamenie leva a láska. April 2023. OK. Financie u vás veľmi veľkú rolu hrajú. Vo vašom milostnom živote, levy, financie veľmi veľkú rolu hrajú. Flirt. Vy ste vedení k kroku, ku tomu pravému. Otvorte svoje srdce, aby ste mohli dostať. Áno, musíte sa otvoriť. Lenže vy ste smutní, vy tam vám vyšlo smutok a súcit a niekým, kým chcete byť spolu. Takže preto máte, zatvorili ste sa, ale vy ste vedení urobení kroku k tomu. A máte svoje svetlo dať aj iným ľuďom. Ešte viac mi povedzte pre level. Ešte viac mi povedzte o láske. Buďte optimistickí. Pozitívne myslenie, to je tá sila mysle. Pozitívne myslenie a viera vám prinesie romantiku. Je to tak, vy máte silnú myseľ, levy. Vy na čo myslíte, to môžete dostať. Znamenie leva a dajte šancu vašej spriaznenej duši.
Dávajte si pozor na to, áno, je to vaša soulmate, je to vaša spriaznená duša. Dajte šancu. Vy ste sa zatvorili asi, levi, čo sa týka lásky, pretože ste sklamaní. Ale na vás niekto čaká, len čaká, kedy otvoríte. Objasnite mi, pay attention the red flag pre level. Pay attention the red flag pre level. Dovolenka, levi. Niečo na dovolenke? Môže byť. Pôjdete na dovolenku. A niekto príde. Vaša soulmate, vaša spriaznená duša. Ďalej. Čo ešte pre level? Levi a láska. Levi a láska. A zase jak dovolenka. Krásne dobrodružstvo a relax. Naozaj. Asi si zaslúžite dovolenku, Levi. Veľmi veľa pracujete, veľmi veľa toto, aby si zaslúžite relax a oddych. Čo ešte? Niekomu patríte. Čo ešte pre level? Levi a April 2023. Niekto vám je súdený. Ono, ten pravý, ten jediný. Majte zábavu, áno, takto to je. Takto mi to pripadá, Levi, že relax, nejaká dovolenka, niečo také, má zábavu, áno, také uvoľnenie. Pretože vy asi ste veľmi napätí, veľmi, veľmi sa trápite, veľmi to, ako áno, tých najnov vans. Že vy niekoho dostanete, kto vás podporí. Aj bosk vás čaká, nejaké to pusa. Poboská vás, ale je to váš jediný, je to váš osud. Je to ten jeden, ten pravý pre vás. Levi, wow. Amazing. I happy now. Takže tak. Dajte mi ešte sportu. A končím. Nechce inú, nikoho, iba vás. A nemôžete byť spolu. To je to, že nemôžete byť spolu. Možno od Vianoc? Dajte mi vedieť. Možno od Vianoc vy nemôžete byť spolu. A ak vás zaujíma, či tá osoba, ktorú poznáte, ktorá je preč a vy ste preto smutní, ale stále milujete a chcete byť spolu a niečo sa stane, vy budete spolu, nemá nikoho. Nemá nikoho, ani romanticky, sexuálne, nikým sa nespája. Nijako sa s nikým nespája, s nikým je nič, iba vás chce, nechce nikoho iného. Tu máme dve karty, nechcem nikoho iného, inú, iba teba. A tu je s nikým sa nespájam, s nikým nesom, ani sexuálne, ani romanticky. To znamená, že on nikoho iného nechce, len vás, tá osoba. Ja ti napíšem na sociálnych sieťach. Takže čakajte správu, vy, ktorí ste slobodní, levi, vás čaká niekto, kto vám napíše. Musíš počkať, vidíte? Musíš počkať, byť pokorný, pokorná a trpezlivý, trpezlivá a ja sa objavím. Takže a čakáte vy, ktorí ste slobodní na pravú lásku, objaví sa. A vy, ktorí čakáte na tú osobu, objaví sa, len buďte trpezliví. Ale teraz momentálne chcem, aby ste boli šťastní, šťastná aj bez neho. No, milujem ťa navždy. Nemám slovo. Takže nechce nikoho iného, iba vás. Miluje vás, túži po vás. A myslí na, ale chce, aby ste boli šťastní aj bez neho. Áno, pretože vy veľa myslíte. Možno toto je nine of swords. Možno toto je to trápenie, áno, že neviete sa rozhodnúť. Nechať ho ísť a zabudnúť na tú osobu, alebo počkať, možno sa niečo zmení a možno príde. Áno, to sú tie dve cesty, že neviete rozhodnúť. Možno to je to trápenie, lenže vidíte, tá osoba myslí rovnako ako vy. Takže vydržte ešte, áno, apríl. Vydržte apríl, áno, a rozhodnite sa, pre tú cestu počkam a uvidím. Hej? Takže takto. Ja sa na vás teším na budúce. Majte sa krásne. Pa.